Blížiaci sa svetový šampionát vo futbale takmer každý deň prichádza o nejakú hviezdu. Dobrý večer. Taliani oplakávajú zraneného Montoliva, Kolumbíčania Falca, Francúzi Ribériho. V prípravnom zápase s Arménskom prišiel o účasť v Brazílii aj talentovaný Nemec Marco Reus. Svetový šampionát otvoria vo štvrtok duelom medzi domácou Brazíliou a Chorvátskom. Oba týmy sa na tento zápas dobre naladili, keďže zvíťazili vo svojich posledných prípravných stretnutiach. Svoj piaty Grand Slamový titul dnes v Paríži získala Ruska Mária Šarapovová. Vo finále Roland Garros zvíťazila nad Rumunkou Simonou Halepovou 6-4, 6-7 a 6-4. Slovenským vodným slalomárom sa v prvom kole pretekov Svetového pohára v C1 darilo. Matej Beň už získal v Londýne striebornú medailu a dvojnásobný olympijský víťaz Michal Martikán skončil tretí. Cyklistické preteky okolo Slovenska dnes vyvrcholili poslednou etapou s dojazdom v Bratislave. Celkový triumf si pripísal Ukrajinec Alexander Polivoda. Na slovenského víťaza tak čakáme už 9 rokov. Gáboríkové LA Kings čaká v noci druhý finálový zápas Stanley Cupu s New Yorkom Rangers. Pripomeňme, že v tom prvom vyhrali králi po predĺžení. Trenčianskému rodákovi najcennejšia hokejová trofej stále chýba. A to bol už trikrát v jej tesnej blízkosti. Budúcnosť hokeja v Donecku je neistá. Východ Ukrajiny je ťažko poznačený bojmi so separatistami. No a vedenie Donbasu stále nevie, kde a či vôbec začne novú sezónu KHL. Tieto otázky trápia aj dvojicu slovenských hokejistov Jána Laca a Petra Podhradského. Iba pred malou chvíľou sa skončila kvalifikácia na zajtrajšiu veľkú cenu Kanady, 7. podujatie šampionátu Formuly 1. Zatiaľ, čo sa všetko zo svetového futbalu sťahuje do Brazílie, niektorí slovenskí reprezentanti sa stretli v Demiate pri Prešove, v rodnej dedinke Stanislava Šestáka. Slovenskí volejbalisti majú za sebou historicky prvé vystúpenie vo svetovej lige a hneď si pripísali víťazstvo. Španielov zdolali v Portoríku 3-1 na sety. No a na záver, nezaškodí trocha adrenalínu. Nech sa páči, tu je náš dnešný frajer. Na Markíze si dnes môžete oddychnúť pri akčnej komédii Louna ex-manželku. Tak príjemnú zábavu a zajtra dovidenia.